Čiže tvoj najnovší film neuvidíme na STVR, v dohľadnej etape. Určite nie. A to ti neprekáža? Jeden prišiel a mal pracovný úraz, bol služobný v Thajsku, tam sa zaplietol do takej šarvatky, kde boli aj domorodci a dostal kokosom do hlavy. Pracovný úraz. Peťo, kedy si bol na preventívnej prehliadke naposledy a chodievaš vôbec? Ja keď mám voľno, tak vždy idem k doktorovi. Furt v ambulancii sedí. To milujem. Lebo že dnes tomu podal ruku. A ja, že to je normálna vec, ale že on to nerobí. Tak od tej sa cítim tak akože, že to bolo. Predpokladám, že si sa odtedy neumýval. Nie. Aký najšialenejší hoax ste vy v súvislosti s medicínou počuli?